hneď každý skočil, no ľudé nádhera. A potom tie jej boky, ako prístavné doky, šeravá láva na dne krátera. O tej babe vám išli víry v celém kraji a každý uveril, že také niečo mohol ten Pán Boh stvoriť, len keď sa pomýlil. Skúšali všetci dostať babu do postele. Skúšali všetci od úterka do soboty, od pondelka do nedele. A kto si dovolil volať jej na mobil, musel mať penáze. Nebola to len Rómka, bola aj ekonómka a bola v obraze. Chodzili za ňu starí, no chodzili aj mladí s laptopmi pod pažu. No a keď odchádzali, ukázať svetu chceli, že niečo dokážu. Skúšali všetci dostať babu do postele. Skúšali všetci od úterka do soboty, od pondelka do nedele. No táto rýchle merí, nikto tému neverí, nemala s nikým nič. A na rozdiel od mnohých vedela vždycky presne, na ktorém konci pléska bič. Mala len dôvod prostý, že tí jej vedomosti nestráca na móde. V kapitálovém trhu a komoditnej burze bola jak ryba ve vode. Skúšali všetci dostať Mari do postele. Skúšali všetci od úterka do soboty, od pondelka do nedele. Lebečnej dutiny by si bol darmo čakal nejakú ozvenu. Čo nemôžu povedať všetky tí playmaty girl na jednorázovú spotrebu. A z tejto múdrej baby musku zebrať by mali si všetky babule. Lebo sa im môže stať, že im život strelí rádno po papule. Tá mala oči, po nich hned každý skočil, no ľudé nádhera. A potom tí jej boky, ako prístavné doky, šeravá láva na dne krátera. O tej babe vám išli víry v celém kraji a každý uveril, že také niečo mohol ten Pán Boh stvoriť.